deň večerný sa praje. Sponzor pořadu. Nie! Máme 8 hodín ráno a čo som? Kde som? Čo som chcel ešte povedať? Že ma unášaš zase jednou a to istou krásnou dodávkou. Hen, kúka na nás. Áno, mám GoPročku a ty ne. Vlastne ani ja ne, tu mám myšku. Henta tam mrzne chuďatko. Jaj, do pučí, jak jazdíš, ty cigáň. To tam akože prídeme, že 12:50? Kedy by si tam chcel to skôr? No minimálne o 10. Nie náhodou maximálne o 10? Nie. Marián. Michal. To čo z teba padol ako výhlod. A mne tu vrzgajú hodinky. Chcel som urobiť normálny vstup, ale neviem to urobiť, keď mi urobíš takýto náhodný vstup. Ale však presne o tom to je. Čo sme dostali? Aké info? Treba robiť veľa, veľa a veľa. Jak deti! Že Doris Bolár. A Pionier čo nehrá? Máme nového Pioniera. Už podporuje Bluetooth. No a vidím tam, že no servíce. Však nemáme pripojené telefóny. Tak lebo si kotný, ja neviem, proste niečo. Nenadávaj. Šimon. A to je Kubo. Jaj, Kubo, krycie meno Šimon, tak. Alebo nie, Šimon, krycie meno Kubo, Ešte sa aj do toho zamotá, tu máme pôvodné Pionier. Môžeme mať druhé rádio. Ja ti asi tú GoPročku šmarím von. Prečo? Je to super, má dve rádia. Môžem si púšťať. Mariku Gombitovú a Bluetooth. Napríklad. Môžeme remixovať, že? No. A v čom sedíme? Renault. Akože francúzska špičková národná výroba? Presne tak. A čo to má vo výbave? Povedz mi. Má to tempomat. Automatický klimatronik. Obmedzovač. Manuálna klimatizácia. Ale to je automatická klimatronik, neodávaj. To sa ti zdá. Potom tu má vo výbave Automatické svietenie. 2x električne ovládané okná. 1x električne ovládané spätné zrkadlá. Máme 2x zapalovač. 1x tempomat. Pardon, to je to som už povedal. To je všetko. To je šunka. Není. Potom som videl Mercedes, čo má normálne toto ich krásne ródio, automatické prevodovky. Tak ale Renault nemá automatické prevodovky, aby sa toto pokazilo. Pojeba, bralo. Musíš tak povedať. Kokso, máme od chvíľu 10 minútová vstup. A teraz dáme normálne už. Vieš toho, čo urobí Kubo? Aha. Minútu. A však dobre, to nevadí. Aj to použiteľné. Minúta, dosť veľa. Takže úspešne sme prišli do Trnavy, ale pred Trnavou nás čakali policajti. Mali sme dýchový skúška na použité alkohole. Na požitý, ne použitý, požitý. Ale my chceme použité. Čo bereš ako second handový alkohol? No. Už vypitý, predstrávený? No, to je lepší. Lepšie účinkuje. No, takže sme mali dýchový skúška a bol, že nula, že žiadny alkohol napísané. 0,0 do p***či. Je tam 0,0,00. Na dodávke nás ani raz vlastne nečapli. Ne, ani raz, no. A to sme ako... prvýkrát. A to sme zo pár tisíc kilometrov na tejto herke urobili. Jaké herke? To je kvalitné auto. Nie. Značky. Renault. Pohľadka je trošku. Ale tam hore musíš, že palcom takto. Ježiš. Tu je spotkej semafor. Vidíš, nová tyčka, príruba. BMW. Renault. Renault. Ale on robil, že... Bože môj. Ja som na to zase Pohľaď dostal. p***ku. Nie. Pohľaď p***ku. Nie. Sme. Kde sme? Nové mesto nad Váhom. Prišli sme sem po krásnej fúkavej ceste. Robilo, že fuk z ľavej strany. Mám tu fúky, mňa ťahalo furt doprava, ale príjemná cesta. Máme tak mierne pod oblakom. Je 9:57, už sme skoro 2 hodiny na ceste. Tak nejako, ne? O 8 sme vychádzali, tuším. Tak nejako. Cesta je príjemná,
Začína poperhať. Začína mrholiť a vraj na Liptove je sňah. Ani to nie vidno. Vraj na Liptove sňah. Takže Ale našťastie máme Fungl nové gumy, zimné. Dobrý den! Pane, styšte tu hlud. Dobrý den, prosím vás, tady máme, jo, Počkej, podívejte se. Počkej, pane. Jo, tady cyklisty, jo. Cyklisti, No. jo, ty p***čo. Konečne môžem povedať, že ti visí páka, lebo ti tam niečo z toho visí. Sme v Hubovej. Ideme Polievka. sa hubovať. Hubová polievka. Alebo hubovú polievku si dáme. No, tvoja hlava prerábané. No, tak máme tak pod mrakom, zamračené. Máme 3 stupne vonku. Aj snežilo. Aj snežilo ináč. Martine, no ne, že snežilo. Som pozeral, že sňah. Pekný sňah. Takže tak. Marian, prenechávam slovo. Prenecháva slovo. Ja to ukážem pekné prostredie, ktorým sa vždycky sa repetičkujeme, keď ideme po starých cestách. Pokiaľ ideme teda severnou časťou Slovenska. Moji milí diviaci a diváčky, poslucháčky, to bola dvojka. Motorku sme naložili, videli ste Time Lapse, tak sa to píše? Time Lapse. Áno. Ženy sme si zúžili. Boli sme na návšteve, týmto pozdravujem. A teraz ideme teda do RPS-ka. Máme by sme tam mať príchod od 3/4 na 6. Ječ, keď odbrzdeme, tak sa ozveme, jo? Lebo už nám je... Čaute. Deň večerný sa praje. Máme 16 hodín 53 minút. A tmu jak vo Vrícku. Vo Vrícku, tak. Nachádzame sa v... Kde sme? Čo, najväčšie dere je Prievidza? Prievidza. Ešte nám to bude trvať hodinku do RPS-ka. Už mi je Rastík volal, že ako to vyzerá so mnou, že o hodinku končím dobre. Tak to stíhame konečne všetko tak, ako máme, ale nemôžeme nikde zastaviť, lebo potom nič nestihneme. Takže nemôžem si kúpiť pitie, čo som smedný a hladný. A to je všetko. A není čas si zobrať nejakú kapesní že? Tak. A Marian tu chrápal hodinu, keď sme išli z Liptovského Mikuláša a Martine sa zobudil, ale tak to bolo. Však ale to je jak trestná lavica tieto. Ale prosím ťa, to je kvalitná sedačka vyrobená v Renault. Však to je v pohode síce, ale ten 90 stupňový uhol, ktorý má moja chrbtica, tak ver tomu, že tak nesedávam ani na drevenej stoličke. Ale to je v poriadku, tak to má byť. To je po správnosti sa tak má sedieť. Už Jean Reno? No. Mihale. No. Čo nemáš teraz slnečné okuláre? Lebo však je tma. Ale... Nevieš. A však nič, že by som nevidel. Jak keby si doteraz videl, však si spal so mnou. No. A sme zdravo došli. Bude aj urobený Time Lapse z vykladania motorky, hej? Aby ste vedeli. Keď sa budeme blížiť do Radošiny, tak si zase ozveme. Možno ešte medzi tým uvidíme. Tak zatiaľ, dovidenia. Deň večerný sa praje. Copyright. Tak dneska máme výlet za sebou. Motorku sme úspešne odviezli. Tentokrát.
Ešte sme prišli do Bratislavy, boli sme sa navečerať, keďže celý deň sme nič nejedli. Len nejaké hotdogy a podobné také z pumpy. Boli sme v Dinner Lamač. Kto má rád burgery, tak odporúčam. No to je asi na dnešný vlog všetko, by som povedal. Majko, čo nám povieš? Všetko fiči, je to fiči rozbitý. Nenadávaj. Áno. Pán Boh s vami. Ištenem moje ľudze a Miškovi ľudze. Dobre budze. Ale neviem, čo vám k tomu poviem, lebo unavený som, jak cicina. Nič, chytá ma futkom a sme sa prežrali. Jak tu parkuje tento neandertálec A a B? Združený, nezdružený. Nevadí. Takže sa teraz s vami lúčime na dnešný vlog a vidíme sa pri ďalšom. Ištenem však od prizom básny. Aký to tu Goroš krásny. Majte sa, Môjte. ľudia, dovidenia. dovidenia.